Pri návšteve Štrbského plesa môžete využiť prechádzku po náučnom chodníku, kde sú umiestnené panely so zaujímavými informáciami. Napríklad pri Jazierkách lásky je panel s informáciou o Kovalikovom dvojkríži. Ak sa prejdete ulicou Sentiványho, dozviete sa, aké sú atrakcie na Štrbskom plese, o plesách na území katastra, o nenáročných túrach, Štrbské pleso vo filme i o Tanape. Ďalej na ulici k vodopádom sú informácie o klimatických kúpeloch, o Prónajville a Gemerke. Tabula číslo 8 je o olympionikoch zo Štrby. Na ďalších tabuliach sa dozviete, aké sú na Štrbskom plese zaujímavé akcie, aké tu boli vzácne návštevy, tipy na náročnejšie túry, užitočné informácie o majstrovstvách sveta 1970, o tradíciách lyžiarskych podujatí. Je tu aj tabuľa s informáciou o bežeckých tratiach, o andelovej zjazdovke, o skokách na lyžiach i o Mlynickej doline. Okolo jazera Štrbské pleso sú na paneloch informácie o člnkovaní, zaujímavosti o jazere, promenáda okolo plesa, informácia o zakladateľovi Štrbského plesa Jozefovi Sentiványim i informácie o spisovateľke Maše Halamovej. Dozviete sa o komplexe hotelov Kriváň, Hviezdoslav, Jánošík i o hoteli Solisko. Ďalšie panely vám poskytnú informácie o doprave na Štrbskom plese, o Móriho hoteli a rozhľadni, o Novom Štrbskom plese a dozviete sa, ktoré zvieratá tu majú domov. Súčasťou projektu bude aj pripravovaná brožúrka s prievodca náučným chodníkom v slovenskom, anglickom a poľskom jazyku, ktorá bude k dispozícii na obecnom úrade v infocentre na železničnej stanici na Štrbskom plese, na centrálnom parkovisku, v hoteloch a ubytovacích zariadeniach.